Moji milí, dovoľte, aby som tomuto večnému chlapcovi venovala niekoľko slov. Vlastne bude to také moje vyznanie. Chcela by som sa priznať, že čo to pre mňa znamenalo, keď vstúpil do môjho života, a znamená to dodnes. Vo chvíli, keď sa objavil, celkom prevrátil môj svet. Už neplatilo nič z toho, čo dovtedy bolo sveté. To preto, že on prišiel z inej planéty, kde bolo všetko inak. On mi zrazu otváral čarovnú krajinu, plnú rozkvitnutých stromov, zelenej trávy, plnú krehučkých nežností a plachých objatí. Učil ma umeniu opätovať. Prekonať tú bariéru, čo mi zväzovala ruky a zamykala ústa. Spoznala som silu toho okamihu, keď sa odhodláš uvoľniť ten príval, ktorý ti ide roztrhnúť hruď. Bolo to nádherné, ako v nebi. Niet sa čo diviť, keď som sa rozbehla po tejto zázračnej krajine a strepotajúcim sa srdiečkom dievčaťa. Nebola by som si to nechala zobrať ani za nič na svete. Bránila som si moje nové územie zo všetkých síl a tiež proti všetkým. A vtedy sme si podali ruky, pozbierali sme všetko to najcennejšie, čo každý z nás dostal do vienka, a vybrali sme sa na cestu k novej planéte, k tej našej, spoločnej. Cesta to bola úžasná, popredkávaná mozaikou mnohých šťastných dní, no nie vždy ľahká. Ale ten plamienok, ktorý sa v nás zažal, po celý čas nesieme vo svojom srdci a chránime si ho. A keď prišli starosti, problémy, aj vo chvíľach ťažkých skúšok nám pomohol to všetko prekonať. Neprestali sme sa držať za ruky a podopierať jeden druhého. Nebojím sa stárnutia. Keď sa ráno zobudím s opuchnutými viečkami a s boľavým chrbtom, čakajú ma raňajky a láskavé slova. On mi povie: Ty moja krásna. A vôbec na tom nezáleží, či je to naozaj tak. Zrkadlom sú pre mňa jeho oči. Jeho pohľad to hovorí a v jeho očiach sa vidím zrazu krásna, mladá a cítim sa plná sily a energie, hlavne odvahy do ďalších dní. Ty si pre mňa to najcennejšie, čo ma v živote stretlo. Za lásku ako hrom. Za takú lásku ako hrom a blesk. Za lásku plnú vysokého napätia. Za takú, čo dokážeme sotva zniesť. Za lásku, z ktorej medonosné včely vyletia na všetky svetové lúky. Za lásku, čo spúšťa vodopády hviezd. Za lásku, ktorá nás nikdy neopustí. Za takú lásku som